Dobrý deň a vítajte pri ďalšej videoreportáži s magazínom Touch IT. Moje meno je Ondrej Macko a opäť mám pre vás pripravenú špecialitu. Je to Enko. Enko, to znamená nová rada od Hyundaia. Kompletný, úplný názov tohto vozidla je Hyundai i30N 2.0 TGDI 6M/T Performance. Taký dlhší názov, ale vysvetlím vám, o čo všetko ide. Takže je to 2-litrový motor, benzínový motor s turbom. 6-stupňová mechanická prevodovka, tak ako sa patrí. Výkon 275 koní, točivý moment 353 Nm. Výrobca hovorí spotreba 8,1-8,3 litra na 100 km, ale to vtedy, keď budete taký nežnejší na to auto. Ale toto auto nie je o tom. Toto je auto, ktoré síce môžete použiť na každodenné používanie, ale troška viacej zaplatíte na spotrebe. Ale keď máte voľnú chvíľu, uzatvorenú trať, tak si vyskúšate, ako je to so športovými výkonmi tohto auta, a to je naozaj zážitok. To sme si my vyskúšali. Takže pozrime sa na to, čo všetko nový Hyundai i30N prináša. Tak pozrieme sa, čo je to vlastne pod kapotou tohto auta. Mimochodom je to samozrejme prednokolka, to znamená predný náhon, na to treba rátať pri driftovaní. Základ výkonu, turbomotor, benzínový s objemom 2 litre, 275 koní, no a maximálne zrýchlenie je 6,1 sekundy z 0 na 100. Na to, aby ste to dosiahli, potrebujete trocha vedieť aj šoférovať, ale toto auto je toho schopné. No a maximálna rýchlosť 250 km za hodinu. Ale s motorom je samozrejme spriahnuté všetko dookola, to znamená pohon, spojka, všetko to, čo má byť. Celý stabilizačný systém, to všetko spolu hrá na to, aby toto auto dosiahlo tie maximálne výkony. No, Enko je samozrejme rally auto, ale to nebráni tomu, aby to malo skutočnú takú pohodlnú výbavu, aby ste mohli pohodlne jazdiť. Takže máme samozrejme LED svietenie a automatické prepínanie, tielkové a tlmené. A to je super. To by som chcel aj na svojom aute, ale prináša to až novšia generácia, takže toto v tomto prípade je. No a keď sa pozrieme na to, ako je robená celá tá kapota, tak ono tu nie sú veci, ktoré by boli nejaké zaslepené. To, čo tu je, to je funkčné. Tak všimnite si, mohutná mriežka, chladiča. Na to, aby sa chladil ten motor poriadne. Rovnako tu nasávanie je funkčné a chladí brzdy. Naozaj to tu funguje. To znamená, nie je tu niečo, čo by ste si povedali, že aby to len dobre vyzeralo. To, čo dobre vyzerá, je tento spodný pásik. Ten jasne hovorí o tom, že áno, ja som športové auto, pozor na mňa. No a tieto prvky sa opakujú aj vzadu. Všimnite si toto tu. To nie je nič buchnutého, to je veľmi premyslený prvok, ktorý má pomáhať aerodynamike. No a ideme ďalej. Spoiler zadný a svetlo, ktoré budete vidieť aj vtedy, keď sa bude za vami vytvárať nejaká vodná para. To jasne ukazuje, že áno, brzdím. A celkom dole difúzor v spodnej časti a znova zopakovaná červená hrana na to, že pozor, ja som športové auto. A toto je super. Ten výfuk, to musíte počuť. To keď poriadne tomu naložíte, tak to celé vaše okolie vie, že áno, ja mám Hyundai i30N. Tak hovoril som o tom, že toto je auto na každodenné používanie, takže je podstatné aj to, čo je vzadu. To, že je to športové auto, vám pripomína táto spera. Vpredu nie je, robené je to cez podvozok, ale objem batožinového priestoru, v tomto prípade ten základný, je 381 litrov. No a máme tu také základné veci na nakupovanie, ako sú háčiky alebo 12-voltový adaptér. Zo spodu dojazdové koleso, tak fajn, aj to môžem zodvihnúť. No a pozrieme sa na to, ako je možné zvýšiť ten objem až na 1287 litrov, delenie 1/3 a z druhej strany 2/3. Tak, 1287, ale s tým, že táto spera tu je, takže treba s ňou rátať. Ale myslím, že také ozaj dlhý nejaký predmet sa sem zmestí a nie je to celkom nasťahovanie auto, ale na také každodenné používanie celkom áno. Toto je priestor, cez ktorý sa vám, no, jedny lyže vojdú. Takže takýto priestor tu je, alebo na nejaké dlhé predmety. Priestor vzadu, no na to, že je to rádoby rally auto, je to naozaj pohodlné, pretože ja sa cítim naozaj dosť pohodlne a pritom to miesto vpredu nie je nejako umelo urobené. Naozaj tu mám dostatočne veľa miesta aj na kolená a hlavne nad sebou, ale to, čo postrádam, sú nejaké prvky na nabíjanie mobilných zariadení a klimatizácia už vôbec nie, takže to tu celkom chýba. Ale ináč, samotné zväzenie veľmi dobré, no a keď chcem, tak využijem aj
lakťovú opierku s držiakmi na nápoje. Takže sedíme vpredu, toto je pracovisko vodiča. Samozrejme, treba sa pripútať, to je nevyhnutná vec, to vždycky odporúčame. No a čo tu má vodič v dispozícii? Tak samozrejme, ručná brzda poriadna, ozaj veľká. Radiaca páka, mechanická prevodovka, naozaj so všetkým, enková. A veľmi krátke sú jednotlivé dráhy, takže veľmi ľahko sa dá radiť. Naozaj ručná parkovacia brzda, diaľkové otváranie, alebo teda bezkľúčové otváranie, toto je tomu kľúčik. Mám ohrievanie pre spolujazdca, 3 stupne pre vodiča, vypnutie parkovacích systémov, vypnutie systému start-stop, vypnutie stabilizačného systému a ohrev volantu. A pred sebou mám 8-palcový farebný displej a ten má špeciálny režim N. Tento režim je určený pre toto vozidlo N-ko a mám tu meranie napríklad okruhu, meranie zrýchlenia z 0 na 100. Preťaženie, takisto meranie turba, krútiaceho momentu a výkonu. Keď potrebujem, nastavím si, ako je to s mojim vozidlom, to znamená špeciálny režim motor, medziplyn E, LSD, zvuk výfuku, rovnako zavesenie kolies, riadenie a vypnutie stabilizačného systému. Na volante mám potom naozaj poriadny volant, ktorý sa dobre dá držať v ruke. Celkovo mám 4 plus 1 jazdné režimy. Mám ekologický, teraz je normálny, potom je športový a ekologický režim. Okrem toho mám aj N-ko, N-kový režim, čo je fajn. A posledný je špeciálny režim, ktorý mi umožňuje nastaviť to vozidlo presne tak, ako potrebujem. Samozrejme, je tu tempomat, je tu špeciálny systém na vypnutie medziplynu, čo je tiež dosť dobré pri takej športovej jazde. Tu je aj špeciálny priestor na bezdrôtové nabíjanie mobilného telefónu, hneď sa to nabíja, o tom hovorí tá signalizácia. A samozrejme mám potom aj pripojenie až 2 adaptérov pre cigaretový zapalovač, USB prepojenie a takisto externý vstup zvuku. No a celkové toto vozidlo je pripravené na jazdu, tak ideme na to. Páči sa mi, že tie jednotlivé súčasti sú zladené. Ak je toto prvý pokus N-kovej rady u Hyundaiu, tak sa teším na ďalšiu generáciu, pretože tá bude mať vychytané niektoré mušky. Dobre je, že som tu doslova obložený technológiami, to znamená, dávajú na mňa pozor, robia veci za mňa, keby som to náhodou neurobil. Je tu radič radenia, takže ten mi presne hovorí, ako je to s tým systémom na radenie, rovnako udržiavanie auta v jazdnom pruhu. Tu je adaptívny tempomat, ktorý ma aj upozorní na treba zblíženie sa, nebezpečné priblíženie sa k predchádzajúcej nejakej prekážke. No a spotreba? No, na tom ekologickom režime by sa dalo dosiahnuť tých 8 litrov, 8,1, ale toto auto si nekupujete za to, aby ste jazdili na ekologickom systéme. Toto auto si kupujete zrovna preto, aby ste ho využili na tom maximálnom systéme, to znamená na tom N-ku. To bude váš najčastejší spôsob jazdy. Ten zvuk je dobrý a páči sa mi to, že naozaj ho počujete a sem tam aj tak naozaj popraská, poprtká si povedzme. Jednoducho za týmto autom sa ľudia pozerajú. A to vlastne ste asi chceli, keď si kúpite Hyundai i30N. No a rovnako aj tak celá tá výbava, lebo tie sedadlá sú pohodlné, toto nie sú nejaké super športové sedadlá, na ktorých by ste sedeli s tým, že sa neviete pohnúť. Je to jednoducho taký kompromis medzi športom a každodenným používaním. Teraz je to na tom N-kovom režime. Počkám, keď pôjdem na odrovný úsek jazdy, tak aby to naozaj nebolo ničím ovplyvnené. No, povedzme, že tých okolo tých 9 litrov by to mohlo dať. S tým, že si dáte naozaj pozor, tak to môže byť 9 litrov. Tak, verím, že ste si toto testovanie užili rovnako tak, ako my, pretože toto je naozaj auto dovoza aj do koča na každodenné používanie a cez víkend na nejakú uzavretú trasu. Tam si potom rozbalíte celý ten výkon tohto vozidla a užijete si ho naplno. Základná otázka, aká je cena.
27 690 eur je základná cena Hyundai i30N. Toto je edícia Performance a má metalický lak a jeho cena je 30 690 eur. Podľa mňa akceptovateľná cena za takéto vozidlo, ktorým si naozaj užijete celkom dosť veľa zábavy. Pokiaľ sa vám páčilo toto video, prosím, zanechajte odber alebo like. Rovnako sa môžete aj čokoľvek opýtať v našej diskusii. Moje meno je Ondrej Macko, pozdravujem vás, majte sa pekne a dovidenia.